No Petriček, Demian, ahojte, ako sa máte? Dobre. No a chcem sa vás opýtať zo pár otázok, lebo toto je už vlastne naše tretie interview. Tak samozrejme... Ešte vám povedať, že mám niečo McQueen. McQueen, dnes si McQueen, dobre, ale ja sa ťa opýtam zo pár otázok. Jedna z tých otázok je, ako sa voláš? Peter Demian. Petra, a koľko máš ročkov? 3. 3 ročky máš. A na akej ulici bývaš? Žilina od Kukučinu 8-7. 8-7. A na ktorom poschodí bývaš? Žiline. V Žiline, ale na ktorom poschodí? Prvom, druhom, treťom, štvrtom? Áno. Dobre, takže nevieš na... Mám tam máme veľa škodov. Veľa schodov máme, dobre. No a ako sa volá tvoja babka a detko, mi povedz. Pán Pojaček a pani Pojačko. Dobre, a ako sa volá tvoja grandma? Marika. Marika. Dobre, a kde býva Marika, grandma tvoja? Taliansku. V Taliansku býva, dobre. A si istý, či v Taliansku býva, lebo tak je v Taliansku býva, dobre. A kde býva babka a Dudko? V Tepliciach. V Tepliciach. Tuto. Tuto bývajú, dobre. A teraz ty si kde? V akom mestečku? A futbale. Na futbale si. A kde je to mestečko, v ktorom si na futbale? Tuto. A ako sa to volá? Teplice? Nie. Telocvičňa? Áno. Dobre, takže si v telocvični v Rajeckých Tepliciach. Dobre, Peťko, len sa pozrieť do kamery, lebo sa nepozeráš. Tak, dobre. No a ako sa volá tvoja teta v Prahe? Vlastička sa volá, super. No a chcem sa opýtať, koho máš najradšej, keď porovnáš McQueena, Buzza a Woodyho? Ja mám Buzza a Spidermana. Spidermana máš. No. No, ukáž. Super. Dobre. No a čo by som sa ťa ešte opýtal? Alebo sa spýtaj ty mňa teraz niečo. Ja viem tiež. Nevieš tiež. Tak trošku nám došli myšlienky, tak to ukončíme. Zakývaj každému teraz. Ahoj. Pozdravuješ každého? Áno. Áno, dobre. No a tak potom to vyskúšame na budúce. A ešte môžem vám zakývať? Môže zakývať ešte, no. Ahoj. Pa.